Dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizódke tuto z Tomb Raidera, kde Lara Croft prežíva posledné hodiny tuto v lesíku a našou úlohou je nájsť si niečo na zobnutie. Pretože kto videl poslednú epizódku, teda prvú epizódku, ktorá vyšla pred pár dňami, tak viete, že sme sa ocitli na opustenej hore, pretože sme stroskotali na lodi a všetci moji známi a priatelia sú jednoducho preč a my musíme jednoducho zistiť, čo sa tu deje. A teraz máme najlepšiu úlohu a tou úlohou je nájsť si niečo pod zub. Tak poďme niečo nájsť rovno a možno niečo aj ulovíme. Normálne ako pršalo. Tak trošku sme aj vyčistení. Jedine tá rana nám krváca. Možno tu nebude nejaký... O! Už som chcel podať vlk, ale našťastie to nebol vlk. Poďme za tou laňkou našou. Okej. Okay. Tam je luk. To je v poriadku. Už keď je tu luk, tak viem, že na ovládači by sa to podľa mňa zle ovládalo. Tam sú šípy. Zober ich. A teraz, tu sú ďalšie šípy, kde budeme asi nachádzať. Teraz musíme prísť na to, ako získať ten luk, aby sme mohli si zastreliť večeru. A tam vidím ďalšie šípy inak. Kámo, to je zimom riavky. Dúfam, že ma nechytí za ruku. Neroztrhni tetivu. Teraz sa zobudí, že... Provizorní dlouhý luk. No už sa iba naučiť s ním strieľať. O, dobre. Takže asi ľavým tlačítkom. A držením tlačítka PTM luk natiahni. Dobre. Získaj maso zielenie. Tak tam máš holuba. Poď. Tu máš, tu si zober holubíka. To fakt ho môžem zobrať? Palus. Aha, tu sú ešte aj, pozerám, že čo môžem tu ponachádzať. Ale nebudeme riešiť, ideme proste po príbehu. Ideme hlavne po príbehu, nebudeme tu nejaké kešky a podobné veci riešiť. Tie zvuky sú tu nepríjemné inak. To je nejaké lano. Čo to lano tu znamená? Počkaj. Už asi viem. To je niečo na ten štýl, že ja sa tam viem možno dostať, že to nejako natiahnem, ale to sa si naučím neskôr. Takže by nie. Ale šipov tu nachádzam požehnanie celkom. Je! Už? Ja neviem, že či mám do teba paliť, alebo nemám do teba paliť. No čo, mám po tebe vypaliť, alebo netreba? Máme niečo. O, tu je ďalší. Ešte, ja si chcem toto. Ľudia, oni majú výdrž. Nemám to zestreliť? Ajo! Domykáš vy lovci duchov. Aha, to je to témy, to sú tieto témy, okej. Okay. No dobré, teraz ja ťa mám teraz si dostrieľať, jo? Oh, tak ten dostal teraz. Tak ten dostal, konečne. Kde je ten šíp? Promiň. Ale musím jesť. Ránu istoty? Nie, ide ho rozporcovať šípom. Ne, dívaj. Zoberte si, že taká archeologička začne takto proste tu hútať rovno meso. Ja neviem, ako by som to dal. Napíšte dole do komentára, že ako by ste sa vy zachovali, keby ste museli takto byť. Že či by ste dokázali takto zabiť niekoho a hneď to rozporcovať a zjesť. To by ma celkom zaujímalo. OK, preskúm.
Tak jo, Laro, někdy se budeš muset zorientovat i bez všech těch moderních hraček. Nauč se ale číst terén i hvězdy. No dobré, rád by som. Tak já to vyběhneme hore. Aha, tábor je vlastně tým pádom tam, kde som bol. OK, rozumiem. Mama, som doma. Som doma. Toto mi niečo už si spomínam. Za dovednosti mody môžeš prísuť na mene vylepšovať svoje dovednosti. OK, tak čo tu máme? Zvířecí instinkt. To je všetko. Touhý kořínek. Jasné, máme tieto. Dobre, takže môžeme si dať dokonalý pozorovací zmysel ti umožní spatřit obtížně viditelná zvířata i zdroje jídla. Získej více materiálu za ohledávání mrtvých zvířat a krabic s jídlom. Při prohledávání beden schránek můžeš najít součástky navíc. Při prohledávání mrtvol zvířat najdeš víc součástek. Schopně noči mohou z těl nepřátel získat své šípy zpět. No, keďže nevím, o čo tu ide dobré, už si to nepamätám, tak možno tie součástky navíc by neboli zlé. Uvidíme. Uvidíme, že čo, že ako to bude. Preživší vylepšení. Aha, počkaj, ja to môžem ešte aj tuto dať, pevnú ruku. OK, tak ja som si možno mohol ešte aj semka to dať. Díky sozrením myslím, môžeš ďalej zamerať. Dobre, to mohlo byť fajn. Aj toto mohlo byť fajn. Dobre, nevadí, nevadí, uvidíme. This is Conrad Roth. Captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. To je Roth? To je ten z začátku, čo tam bola tá kamera v minulej epizódke. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Tak kde? Povedz. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowden? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. Takže on ma bude vlastne ako keby sprevádzať tou hrou, to znamená, že ma bude učiť v úvodzovkách, v tých myšlienkach, ako bolo teraz, niečo. Dostaň sa z lesa. Takže mám ísť naspäť vlastne, okej. Už je zase tma. Prečo všetky tie... Áno, počujem ju. Okej. Hello? Hello? Ty bogo, to bolo takéto strašidelné, pred 5 rokmi som sa podľa mňa menej bal. Nie, nie. Ježiš, prečo ja hrám takéto hry? Stracho prd. Nie put, ale ja som reálne stracho prd. Ja sa stane, že v tej hre budú opäť také tie šokantné. Že proste pôjdem si, vieš, a zrazu ťa niekto chytí za nohu, zrazu ťa niekto chytí za krk, zrazu na teba vybehne proste nejaký scare jump a ja sa tu... Nevadí, ľudia. Berme to pozitívne. No, to je ten, čo som zostrelil. Poďme najbližšie prejsť, uvidíme, že kde si. Tu sú ďalšie nejaké znaky, rozumiem, ale ten hlas sa mi podľa mňa zdá, alebo tu bude tá kamarátka už. To je čestka, získame tie súčiastky. Tam niekto leží. Máme taktiež nejakú krabičku. Rohlížení, aha, to je nejaká relikvia. Ty krásu, dúfam, že takéto niečo tu nestretnem.
A raj, počkaj, tu mám nějaký... Na vnitři se jsou stopy bílé barvy. Ten, kdo ji kdysi nosil, byl znešeného původu. OK. Počkaj, zkusme to podpalit. A se dostaneme na tu druhou stranu. Uha. Že to je prostě meso z tých zvierat. Že to není prostě meso z toho, čo tam bolo aj zavesený. Špičák, OK. To je fajn, tak sa budeme... vedieť. Mačkaním dvere vypáčiš. OK. Takže aj tu ideme páčiť. Pičáku. Zvuk prestal. Kúkajte na to, jak teraz tu na mňa niečo vybafne. Ďalší znak a tu je nejaký dog. Mr. Dogos. Po rebríčku na vrch. Na mňa nič. Ešte musím prísť na to, na čo budú tie súčiastky, ale verím tomu, že to mi povie. Co niekto rozpráva? Teraz, dívaj. Laura, you made it. Sam, thank goodness. Surprise. It's okay. He's one of us. Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. Ja som tiež nervózny, jak pes. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. Oh, it was the least. Nezdáš sa mi v poriadku. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. Nezdáš sa mi, kamarát. A teacher by trade. Not really cut out for island. Podľa mňa to sú tí, ktorí vraždia tých ľudí. On ich chce rozporcovať tiež. Sam here was just telling me about the Sun Queen. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to myth. To je pravda, to je pravda. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. Strašne sa mi táto baba podobá na nejakú babu z inej hry. Nie či z Life is Strange, alebo... Hej, z Life is Strange mám pocit trochu. Na čo hrávala s tými figurkami. Tú hru a potom vlastne v trojke ona bola tiež. V tom, v tej... Jo, to bude ona. Už som zabudol, jak sa volala. O... Prečo ju nechali samú? On ju zobral, on ju zobral, na stopero. Ty kráso, prečo? Ja som vravil, že ten chlap není dobrý. Nie. Tak toto nie, toto nie. Kde sú? Kamo? Dokečenie.
Trošku sa bojím. Ale niečo, čo by som sa bál. Robí si srandu, ľudia. Definitívne sa nebojím. Ale zimom riavky mám. Zoberte si, najskôr sa prepichne, potom si... Reyesova! Ale kde... Je ta sem, či jak sa volala? To je Rod, ten, či to bol ten druhý? She was with you. She was here with that man, Matthias. But I passed out. When I woke up, they were both gone. You girls should not go wandering off. We need to find them. Wait. What about Rod? A tak Rod je ten druhý, dobre. Let's split up. One of us go with Lara and meet up with Rod. The rest of us should fan out and look for Sam. I'll go with her. No. Let me. You know how to use one of these? Kamoško, ty sa mi nepáčiš, ty blondiak. It's all coming back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy. Prečo všetci idú pre Rota a ja musím tu byť sám? Týmto blondiakom v okuliároch. Mám blond a mám aj okuliare teraz aktuálne. Testujem. You sit here. I'll check up ahead. Okay. Dívaj, ja už mám tu nechávať samého. Znova, zase tu budem sám. Páčiš sa mi? Nepáčiš sa mi, blondiačku? Vôbec sa mi nepáčiš. Máme nejaké šípy, kde sa nám isto zídu. Máme plnku, tu máme nejakú čestičku. Čo je? Príliš slabý špičák. Dobre, a kde nájdem tie vhodné súčiastky? Aha, počkaj. Dobre, tu sú iba nejaké... To sú nejaké príbehy o tom, čo sa tu deje. A to je v poriadku. Takže to sú dokumenty k tomu. Takže aj v tomto môžu byť súčiastky, jo? OK, takže iba nájsť pochodeň. Ja mám pochodeň stále so sebou. To není zapálená. A Ečkom ju zhasím, či Fkom? Součiastky. Zbieraj součiastky a v základných táboroch si pak vylepšuj zbranie. To je v poriadku. Ja ti, Lara, úplne súhlasím, ani mne sa to nepáči, hlavne keď tu je toľko šípov. Nejaké skúsenosti. Takže nejaké súčiastky. Takto sú. Au! Kde? Ty kráso! Ten doktor je tam... Neverím tomu doktorovi. Neverím mu. Tam je. Same šipy sú tu, mne sa to nepáči. To znamená jediné, že tu je naozaj toho veľa. Aha, to je ďalšie táborisko, takže nejaký ďalší asi save-ik. OK, a toto tiež asi nevypáčim. Nájdi hodne súčasky a špičák si vylepší. Veľmi rád, len musím prísť na to ako. Ale na to prídeme určite za chvíľku, teraz poďme tuto za Whittakerom, či ak sa volá. A máme tu nejakú teda, nejaký hlavolám pravdepodobne. Tak som celkom zvedavý. Jako mi pôjdu hlavolami? Looks like it was made quite recently. By those islanders, no doubt.
Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. Remarkable. Yes, well, let's hope we don't become murderers, too. See if you can work the other one. The handle's missing. No, samozrejme. Together. Oh, shit. Dobre, a teraz si ho budem musieť vylepšiť, samozrejme. Už to chápem. Teraz mi to ukáže, ako vylepšovať tie nástroje. No však, ja by som veľmi rád si ju vylepšil. Ale kde si ju vylepším? Tak akože v tábore? Nájdi táborište. Dobre, toto je táborište. No jasné. OK. Takže za 50 je vystúžení. No jasné, kúpime. Vyskúšajme teda rovno, že či s týmto to dám. Yes. A vrácať sa mi nechce naspäť. Čak tam nič nebol. Či dostal som niečo? Už ani neviem. Let's do this, doctor. Dobre, tak toto bolo celkom rýchly hlavolám. Stačilo si vylepšiť sekeru. Rýchlo. No čakal, že on pôjde preč. Reálne som čakal, že ona pôjde preč. Teda on. Whitman, nie Whittaker. Whittaker bol niekde inde. Some say shamanistic, elemental. A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft. We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world. You sound like my father. It could be one hell of a story, Laura. Not if we don't live to tell it. Incredible. Incredible. Himiko. Oh, to je ta Himiko. OK. Niekto tu bol. Je to zapálené. To sú tí ľudia podľa mňa. You were right, Laura. The Lost Kingdom. It's like finding Atlantis. But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. No. We're standing on a gold mine. Come quickly. Your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back. I can't be trusted. You still have a gun. I don't want any trouble. No. We'll come. No. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No. I'm handling this. No. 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 Please. Okay. Just go along with them, Laura. Do whatever they say. Daj mi pistolet. Russian. Idi. Pošla. No neviem. Who are you people? What do you want with us? Laura! If they give you any trouble, kill them. Don't hurt them, please. Ja nebudem ticho, som žena, ne? Ospravedlňujem sa všetkým ženám. OK. Nie. Poď, musíme sa podpaliť, podpalíme si. Musíme nájsť ten luk náš. Kde máme ísť? Kryti. Za predmetre si sahaj do pasu, sa môžeš kryť. Anything? I can't find her. She's gone. There! Another one! Oh, God! This group's got... Okay, toto bolo tesné. Too bad. We gotta use them now, groups. Ne. Rýchlo. The girl is missing. Keep an eye out. All right. What do you see? Kámo, do prdelky, toto bolo tesné.
A jak má to... Ty, já jsem to dostal do krku! Teraz bychom mohli sem prebehnout. Nice! Lubíš hrát v prijatky, mališka? Dumáješ udať sta spastis? Mám pocit, že ma najde. No one escapes. Out! Vylezaj! To mi bylo jasné. To bylo čestné. A na tvoře byla parádečná stěra. O! Od Lara. Zvládeš to. Zvládeš to, pojď. Zastřel ho. Ups. Trošku jsem to nezvládol. Ale... To príde. Ako sa hovorí, do tretice všeho dobré. Tak. Poď. Mačkaním se pereš. Good job, slečinka. Tak toto som nečakal. Reálne som myslel, že toto bude jeden z tých takých tých dôležitejších odsúbov v tejto hre. Ale vyzerá, že nie. Ale mám zbraň, to je pozitívne. A kde sú všetci tí jeho kumpáni? Ale Luke, to je moja zbraň. Pretože ja som Lara Croft. Tak, dámy a páni, a s touto petelicou by som to dneska uzavrel. Pretože čaká nás tu docela puška dostať sa z tohoto horiaceho pekla. A ak by ste chceli ďalší dielík, tak určite dajte mi to vedieť dole do komentára. Veľmi sa na to teším, baví ma to a... Ja si myslím, že ďalší diel bude už čo nevidieť. Takže kto nemáte odber, tak si ho tam dajte. Dajte si tam aj ten zvonček. A teším sa na vás. Ja sa s vami tuto lúčim takto spoza kríčkov, teda spoza kameňov. A na budúce bude prestrelka. To vám sľubujem. Majte sa a čaute sa. Ahoj.